Pri mikrofóne mám Martinu Struháčkovú, viacerú už asi poznáme zo súťaží. Posledný rok, dva v Bikini Fitness. Predpokladám, že sa vám tá kategória páči, lebo vidíme vás skoro všade. No, je to krásna kategória, už ma aj prehovárali, aby som postupila do vyššej kategórie, do Body Fitness, že tam by som možno skôr uspela, ale keď mi sa tak strašne zdá ženská táto kategória, že aj to stále skúšam. Jasne. Čiže zatiaľ ostávate v kategórii bikini? Tak ostávam, ale už to chcem aj prenechať týmto mladým kočkám, lebo predsa len ťažko sa superi s tým vekom. Mali sme tu pred chvíľou vašu možno vekovo príbuznú 44-ročnú kolegynku a debatovali sme na tému niečo ako Masters bikini. Ak by bola táto kategória, zvážili by ste štart v tejto kategórii? Určite, určite. Na to čakám, že to príde. Ja verím, že tiež. Povedzte, ako vás vníma vaše okolie vlastne, že súťažíte, že venujete všetok čas príprave na súťaže? Ja robím trénerku a akože vlastne celé dni trávim v posilke, pretože mám naozaj veľa klientov a tí klienti sa veľmi tešia, že teda idem na tú súťaž a vnímajú tú zmenu, lebo to telo, aj keď nepribere v tom období človek veľa medzi súťažnom, ale predsa len je iné to telo, inak sa tvaruje a tak sa tešia a vlastne som pre nich taká motivácia, že mi to povedia, ty si naša motivácia, že kvôli nám musíš ísť, kvôli nám musíš bojovať. To som sa chcel opýtať, či už prišla niekedy klientka a povedala, ja chcem byť taká ako vy. Skoro každá. Fakt? No tak, že to je asi aj dobrá reklama pre vás. Určite, určite. Tie dievčatá aj tak potom ináč pristupujú k tomu tréningu, alebo to je len... To, že ja napríklad trénujem aj s dvomi skupinami a vlastne oni vidia, koľko vládzem ja, koľko zvládnem, tak... sa snažia tak ísť, tak isto. Dotiahnuť, nechcú byť horšie. Presne. A musím povedať, že mám ja úspešné klientky aj z Varenkyne, sice ešte nie tu, ale rôzne chudnúce súťaže povyhrávali, aj teraz Mozolany jedna. Takže určite ich vyšlo aj na pódium. No, to by ma zaujímalo, že kedy by sa mohli ukázať, pretože už som tu robil rozhovory s dievčatami a tie mi hovorili, že tak 3 mesiace sa pripravovali a prečo to skúsiť? No, tak... to musí byť na ich rozhodnutí, no. My sme išli väčšinou z objemnejších tiel do vlastne štíhlých a teraz tie štíhle treba vytvarovať a dá sa aj to. Dá sa, že nemusí byť vlastne štíhla baba, že vytvarovať ju, ale není problém naozaj nejakú 80 kg dostať na pódium. Ja som sa chcel opýtať, čo je pre vás najťažšie, či tréning, dieta alebo súťaž, ale mám pocit, že všetko vás to baví. Mňa to strašne baví, ale dieta je problém, no. Čo najhoršie v diete? Tak ja si všetko odriekam v podstate, ale ja sa presvedčím, že mi to chutí všetko a že ma to baví, ale niekedy toho dosť. No. Vymeniť brokolicu s kuracími prsiami za segedin, ne? No, kľudne. Ale ja som napríklad aj segedin, taký zdravý. Takže všetko si prispôsobíte na svoje. Aké máte teraz najbližšie ďalšie ambície? Ešte chcete toho roku niekde súťažiť alebo pauzičku? Ja som vlastne chcela už skončiť, že už akože nejdem ďalej, ale ešte je tu už jedna súťaž, bikini teraz, Revúca, tak ešte potiahnem asi a... Dobre, ďakujem veľmi pekne za rozhovor, fandím vám, že aby ste sa vám takto darilo aj naďalej, no a keď bude tá Masters Bikini Fitness, tak dúfam, že vás tam uvidíme. Teším sa. Ďakujem pekne.